Kdy jsi mal naposledy babu v posteli? Jaj, aha, vím, no, počkej. Naposledy to bolo, tuším, s pani Malíkovou. Áno, keď som jej pomáhal dávať mačku dolu zo stromu. Ty si dal dole starú Malíkovú? No, tak vôbec nie je až taká stará. Má 50. Alebo tak nejako. A okrem toho bolo to 2 roky dozadu. Možno 3. Ježiši Kriste, že už tak, ale to je pravek. Však ty už môžeš obnoviť panictvo, čo si normálne. Ale dobre, tak... A čo odo mňa chceš? Na čo sa ma to vypituješ? Ale nič od teba nechcem, ja... Ti chcem pomôcť. Toho sa práve bojím. Ty, ako mi chceš pomôcť? A hlavne, s čím? Dobre, keď ti to poviem. Dobre, počúvaj, poď, počúvaj. Nalejme si čistého vína do pohára. Ty, tvár. Perfektné. Ašek. Áno, viem. Ale to telo. Ale také... No takže to hovoríš práve ty. No keď je jasné, tak ty si už... Jasné. Si oveľa tučnejší a mlandravejší sa. Pozri sa. Ja viem, ale sex som mal minulý týždeň. Vieš prečo? Lebo cvičím a ty nie. Počkaj. Čo? Počkaj, že mi ty chceš podstrčiť tú tvoju hlúpu vec, že? Nie. Že som ťa odhalil. Nie. To preto ma teraz terorizuješ? Ale ja ťa neterorizujem. Terorizuješ ma? Vôbec nie, ja ti len ponúkam vstupenku voľňásky do sveta žien. To je celé. Pozri sa, nechcem ten hlúpy turbotron, rozumieš? Počkaj. Nechcem ten hlúpy turbotron. Počkaj. Videli sme, že čo spôsobil, tá vec je nebezpečná, skoro zabila Polinku. Ale prosím ťa pekne, chrábrenkovci sú starí klamári. Ale prosím ťa, ty si klamár. Ale daj mi pokoj. Nie, nechcem. Vieš čo, Bohu, ako to bolo s tým Polinkiným vybitým zubom? Aha. Kováč? To čo je, o čo tu ide? Zadržal som Zorku a zaviera mi do celi, nech sa páči. Na základe čoho? No na základe toho, že som sama nahlasila. Prosím? Ha? To je nejaký fór, že? Vy ste sa dohodli, že si vystrelíte z Julka Bobana? Áno, že bude ohromná prča, čo? Nie, naozaj to tak nie. Sama sa nahlasila. Aha, jasné. Ty si vtipálek. Dobre, ja si myslím, že sme sa nasmiali a tej frášky stačilo. Nie je to žiadna fráška. Ale je. Na každým, keď ho vidím, tak je viac a viac šibnutejší. Ona sa nemôže sama nahlásiť, ty to vieš. Ty ju nemôžeš zabásnuť, to môžem urobiť iba ja. Daj mi ten kľúč. Nedám ti ten kľúč, toto je moja celoživotná práca, môj projekt. Ona je môj projekt, kámeš, ona je moja veleryba, za ktorou sa plávim s pripravenou harpunou celý svoj život. Toto si kamaráti nerobia. Presta, daj mi ten kľúč, daj mi ho. Nie, stoj. No, poď. Presta. Chobotnica si volá. Poďme, plávaj, leď si, chobotnica. Zadržanie sa. Upokoj sa, prosím ťa. Presta, dobre, tu je kľúč. Zober ho von. Daj mi to sem. Šaňo, odveď ho von. Presta, Julko. Ja sa nepohnem ani o centimeter. Poď von. Poď. To ti neprejde, vretenica! Julovi Bobanovi sa nikto nebude vyštierať! Počkaj, raz z toho brlohu vylezieš! Uvidíš, ako ťa chytím! Tak, upokoj sa. Počkaj, teraz mi napadlo, že... Vieš čo, premýšľam predsa len nad kúpou toho... No, tej vecičky, lebo musím sa zamyslieť nad sebou. Naozaj som mlandravý. Pozri sa. Ale prestaň, vôbec nie si mlandravý! Môj život sa rozpadá na marné kúsky a ty teraz vyťahuješ nejaké sprosté tuky, čo si ty normálny, prestaň.